Aj moja mama už nemusí fénovať vlasy. Stačí si nasadiť tento uterák a je to oveľa jednoduchšie. Na rozdiel od starých uterákov, ktoré sa vždy krčili a padali, tento sedí perfektne. Môžete ho nosiť aj pri umývaní tváre alebo domácich prácach. Má skvelú elasticitu, takže sadne na každý tvar hlavy. Uvnitř aj zvonku je mäkký korálový flís, nepúšťa chlpy a netvorí žmolky. A to najlepšie, skvele absorbuje vodu. Pozrite sa na moje vlasy, za pár minút sú suché a úplne hladké. Tento uterák je fakt úžasný. Už nepoužívam fén, nemusím žmýkať ani používať sponky, jednoducho nasadíte a hotovo. Super jednoduché a vôbec neovplyvní vašu dennú rutinu. Po 10-20 minútach sú vlasy suché, jemné a chránené pred poškodením teplom. Je flexibilný a vhodný pre každý tvar hlavy. Korálový flís nepúšťa chlpy a rýchlo absorbuje vodu. Sedí perfektne a vnútro aj vonkajšok sú z korálového flísu. Žmolky ani chlpy nehrozia a absorpcia vody je skvelá. Pozrite sa, moje vlasy sú suché, hladké a jemné za pár minút. Dámy, tento uterák na vlasy bez žmýkania a sponiek je tu. Po umytí hlavy ho nasadíte a vlasy sú suché úplne jednoducho. Fakt praktické a už sa ho nevzdáte.